Čaute ľudia, ja som Martin 2012, toto je video z World of Tanks. Dneska tu máme Tiger 2 a povieme si niečo o nej a dáme si nejaké dve bitvy, možno jednu. A ako môžete ju nájsť v nemeckom technologickom strome na 8 úrovni. Po nej ide E75 a E100. Keď sa pozrite na E75, na to už má odomknuté tieto všetky delá. Má tie isté delá, má odomknuté aj toto devinové VKčko, lebo S75 je to isté ako to VKčko, skoro len to VKčko mám vzadu vežu. Tiger budem recenzovať po ZSFLIVC. Tiger 2 je vybavený, dá sa povedať, má 1600 HP, má hmotnosť 70 až 94 no. Výkon motoru 700, maximálna rýchlosť 38, niekedy ide aj rýchlejšie podľa toho, či idem z kopca alebo nie. Rýchlosť otáčania korby je 28 stupňov, pancier korby je 150, korba je v podstate to bodové, tento predný armor, tu nemáte šancu prestrediť, len sem do toho prestredíte. Pancier beží je 185, je čelný, 80 je bočný a zadný je tiež 80, ako toto kúkam. Standardný poškodzení granátu 240 až 400, 169 až 281 po bojnosti 1 AP a na AP máte 214 až 356, to je dosť ako rýchlosť strelby za minútu 5,77, neviem teraz ako to mám pochopiť, ja strieľam nejak 9,97, rýchlosť rotácie je 27 stupňov, dohľad 390 metrov, dosah rádia 710 metrov. Ja tu mám posádku vyskúmanú na 100%, ešte skúmam ďalší zmysel. Mám tu žiarovku, žiarovka je hlavne potrebná buď na týmovky alebo na normálne byty. Opravy a tuším, bratu bez zbraní, tuším, či ak sa to volá. Tak, môžeme ísť na to, dáme si bytu. Samozrejme, že budeme recenzovať aj S75. Po Tigeru ide S75 a S100. Pred Tigrom 2 je Tiger 1, PKčko, 24 2. Môžeme si dať bitvu. Už to nebudem viac recenzovať, lebo to teraz už natáčam po tretí raz, takže ani nás tu zaradilo. Máme tu dviny. Sú len 3 dviny na každej strane a máme tu rybárský prístav, standardná bitva a rybárský prístav, tuším ani niekde ste stretnutie. A môžeme ísť na to teda. Vidím, že v nepriateľskom týme je SU-152, SU-122-44 a E-25 spolu v čete, takže keď ich stretnem, tak mi pekne nasolia a to sa obávam. Máme tu rybársky prístav, teda v rybárskom prístave chodím sem do mesta, tam sa môžete umývať, ukážem vám ako sa umývať, ako umývať spodok, ako sa proste sidescrapovať. Los geht's! Do mesta. Spoje s nami aj S75 a E8, ako by som veľmi rád, keby S7, áno, ide s nami S75 a to je dobré, S7 budeme potrebovať, ono, strašne akcionálne takto, preto som sa vydal na S7 to je stvoru, sorry, nespal som dobre, potom sa vysvedal. Určite mi posielajte popisku videa, dám e-mailovú adresu, na ktorú môžete posielať replaye a ja budem vám komentovať, natáčať za špeciál za 10 alebo 20 odberateľov, četať s vývarmi a tak ďalej. Bude aj privátny. Toto nikdy takto nevychádzajte ako orientácia. Teraz veľkán, super, veľkán.
tam môžu ostrovať svoje otáky priateľskom, ale nás tam už ani nebolo, takže môžete dovoliť. Na to v tomto mieste to bude natáčať možno aj Minecraft, neviem, kto tomu zase dneska budeme natáčať rozhodne s Robertom som video z Minecraftu. Budem natáčať možná nejaké challenge alebo budem natáčať, že neviem, či to spravá dobré. Vidíte, mám 3 pásiky na dole, neviem vám teda vysvetliť, čo to presne je. Nedalo ako 4 pásiky, keď som vyhral nejakú bitvu. KV4 proste musím prestrojiť tieto kobulky hore. A možno niekedy ľubí aj tým, lebo ono to je pácka, teraz sa budem hýbať. Budem sa snažiť ošaviť, proste sa snažím vystrojiť. Der ist abgeprallt! Die haben uns eine Kette abgeschossen! Wir stecken fest! Ktoré proste keď strelí, tak vám to dá maličký damage a dávam Kette wieder funktionstüchtig! Los geht's! Zličkom trafíte niekomu do pásu, tak dá to pásy, vybuchne to pásov a dávam to maličký damage. Ako som teraz dostal za 100 damage. Môže takto ničiť do chce a možno aj na zničiť. Teraz prestrelil sa 14, kobulka nesklamala a potom pulmovať sa môžete samozrejme takto a môžete aj takto ukazovať. Hlavne neukazujte predné koleso, vymerajte si to, aby si proste boli takto, tak aby to bolo proste takto nejak. Neviem, či to pomáha, či vám to môže dať toho kolesa. Neviem, ako ste, oni to už tlačia. Tlačia to na nich, tak vybernem tam aj ja. Teď je jedna, teď je to dá A10. Chcel som práve ide zo smyčku. Idem dopredu preto, lebo nechcem, aby naša S-tka umrela. Der ging voll durch ihre Panzerung. Motor wurde beschädigt. Er zieht nicht mehr. Vidíte dospěchu, tak sa predstaví. Ono vám to dá. Teraz sa na ňu vyrútil. Teraz budem zaprieť. Tak, nekúkajte spodok. A teraz, zozadu. Feuererlaubnis erteilt. Ich sehe sie nicht mehr. Wirkungstreffer. To si dokončí on a teraz schovajte hlavne. Jestli je to komplet. Bohužiaľ sa mi to nepodarilo. Teraz nebudem si opravovať ten motor, lebo asi viem, že ma strelí do pasu. A teraz, je tam S25. Vidíte, maličký damage, stovku, ktoré sa tým nabíjania. To už každý môže poznať, že proste E25 keď je v bitve. Akurát mám asi to není E25, ktorú teraz zabili. Počkaj, on mi dal za 500. Teraz som to ako nepochopil. On mi dal za 500. No neviem, ja si to pozriem vo videu. Koľko som mal a za 500, aby dal proste mne, tak to sa proste nedá. Vidíte, bitvy sa nemôžu vždycky beriť. Bitvy sa proste vždycky nevyťahujú. Zatiaľ sa dáme do opera, že nebudeme sa kúkať na týchto ako to dokazia. Dokázal som to síce aj ja, ale aj nebudem to teraz priznávať na seba. Samozrejme poviem natáčať aj tímovky. Zatiaľ si ešte niečo povieme o tomto tanku. Môžete vidieť proste. Ja budem recenzovať aj S75. No, pozrieme sa teda. Tu máte výskum. Isto kliknite a máte tu toto kliknuté. Máte tu skoro v každom tomto, dá sa povedať, štáte. Nájdete vždycky delostavectvo, TVčka, ďalšie TVčka, to je Nemcov,
Potom tu máte ľahké tanky a máte tu potom ťažké tanky. Tu sú metka ako E50 Tempo a Leopard 1. GVS to je artina, ktorá dokáže one-shotnúť aj Hausa, aj E100. GV Tiger prechodne si one-shotní aj T57 Heavy. Máme tu potom aj francúzsky strom, z ktorého si pôjdem asi na IMX 50, ktorú budem aj možno aj recenzovať a môžeme, neviem či som vám to teraz hovoril, bude dneska ďalšie video, aj Timovky, aj Minecraft z Dropper Gunsa. Mám tu vyskúmanú T20. Niektorí si hovoria, prečo si ho nekúpim, či to je dobrý tank, prečo si ho proste nekúpim, si ho mám kúpiť, lebo možno budú niektorí písať, ale ja teraz šetrím na S75, lebo chcem mať a proste chcem ju zrecenzovať, chcem mať proste devinový tank, ktorý nechcem na to šťapať. Možno si to kúpim, možno nie, uvidím. Máte tu potom ruský strom, v ktorom môžete nájsť TDčko, Object 268 a Object 263. Object 263 je dobrý tank na to, keď schováte spodok a ukážete len vrch, tak mal minimálnu šancu, aby vás proste prestrelili. Máme tu potom ďalšie tanky. Tieto 3 tanky ukazujú len bež a neprestrelia. Aj tieto sa mi dá. Neprestrelite aj proste do veže. To má strašne pancierovanú bež. Tieto tanky všetky. Tieto tankov. Kebyže sa mu pýtate, že na aký tank máte asi tak ísť, tak prvé by som nešiel na Tigra 2, išiel by som na IS-3. IS-3 je dobrý tank. Chcete potom IS-8 a to prerába strašne. Keď ju budete mať proste topovú a proste z výskum máte IS-7, tak je to dobrý tank, doporučujem. Určite budem robiť recenzie aj z tej E21, možno aj z tej Heavy, M41 a tak ďalej. Môžeme si teda pozrieť M41, ja už toto mám, tak tomu už chýba len 18 000 XP. A už by mohol ako ten Tiger dojsť z tej bitvy. Vidíte, tuto mám s Tigrom 2 odomkratých 390 bitiev, 44% vinu. Dá sa povedať, aby si nerozumiete, 44% víťazstiev. Vidíte, že viac má tých prehier. Dostupno sa to obrátilo na povekačku a Tigra 1, kde mám ako viacej výhier než prehier. A mám tu všetko. S M7 som si ešte nedal toho vzorného tankistu, teda hrdina. Po anglicky to je Ace, takže už nám to prišlo. Máme víťazstvo, oni to pekne obrátili. Som zvedavý, kúpneme si ich štatistiky. Pozrieme sa najskôr. Rábie sme 589. To je strašne málo. KV5 z IS-3 to vyhrali. Pekne. A 16 000 bitiev. Tam sa nemusím ani čudovať. 16 000 bitiev. A tento, tak ako pekne to spravil, keď ešte asi nemá ani desino. No, nemá ešte ani desino a pekne to spravil. Asi vie už, ako sa hrá vodko. A zahráme si poslednú bitvu. Budem sa ho snažiť vyhrať, aby som vám dokázal, že Tiger 2 je dobrý tank. Sice IS-3 je lepší, ale Tiger 2 tak a ideme, zaradí nás to asi a máme tu možno desiny, neviem, no desiny vidíte. Osmičky chodia desinami skoro často, lebo už to matchmaking tak bere a vidíte, niektorí, ktoré ešte nevedia dobre hrať vodko, niektorí hovoria, že prečo sú sedmičky s desinami. Sedmičky s desinami sú IMX teraz 75 a BZ-ko 131. Sú to scouty, takže sa nemusíte čudovať. Máme tu VTA Pozo 4. Nabite vždycky, keď to vidíte a vidíte ešte aj VTA z toho, ako vidíte tuto a RHM-ko, tak nabite hečka a proste doložím tu napád. Má teraz tú húfnicu, ktorá dáva za 700 až za 1000. Na tejto mape mám takto že chodívam sem. Ale z prvých si nám to není moc ničilné. Vysíli si neviem, čo chcem.
Nemohli by to napraviť, aby osmička to boli zdesenými alebo niečo tak. Tak, ale každý má len 4 desiny, ale mal to jedna z malé pietky, dve, ktoré sú v čete a budú spolupracovať, aby dostali náš tým. Ale my máme zase stovku a IS-7, to sú výborné tanky, ktoré dlho dokážu vyhrať. Vidíte, ubral to len IS-7 a IS-100 dlho. To je kvôli tomu, že IS-100 je strašne prešná. Je to strašne prešná, pretože... A teraz tento ma bude blokovať, čo? On sa ma snaží blokovať. Musíme sme to dávať. Že ma to stogu vedelo. Čo sa mi počuť. Mám to tu na pozorcom. Zase dostane. Že mi to strelili snažili. Oni si mysleli, že ma proste neprepárajú do spodku. Lebo že sme určite neprepárajú, ale aby mi strelajú do veže. Tak. Tak to radšej nečekám, že som na to dal. Vidíte, big spot. Strelal mi to stále do veže, tak bude to stále vynkať, keď sa bude chce vydať. No keď nie som modrý, tak ma to bude strelať do veže. Spotu budú sa snažiť a keď sú modrí, tak vám to budú strieľať tam tu určite popárajú s takým delom ako je desinové. Tento sa mi to stále kátil. Zničil melný zničil jeden periskop, žiadny damage. Preto som si poradil tier 2. Nikdy neukazujte na cikolo. Lass uns doch mal. Winkelspiegel repariert. Proste nikdy neukázať, že to potrebné. Ale som na to strašne trpí na to pásy. Cesto 70 ahičko. Dagegen voll durch ihre Panzerung. Vidíte, ja to keď natáčam. Vytrčí mi to. Teraz musím nejak nikdy pozrite sa na IS-7, ona tam má taký špic, tam nestrelajte, tam vždycky nikdy dovanie, do veže nikdy nestrelajte. Ale zase keď ukazuje lesom. Takže vidíte, ako sa nepriateľské tanky to prerážajú na tejto strane a konečne IS-7 prišla a začala ma strelať tam, kde sa armáda postrelila. Teraz to trafuje z golda, už začínal strať goldy, už sa stiahne a no, dobre. Ešte idiot. Je čas pre IS-7, aby mohli dohľadať za svojimi malými nápočkami, ktoré som vybral ja, R3, MP. Oni by sa mali teraz ako vrátiť, ako správne veľký hráči by sa mali vrátiť na tú bázu, lebo im tam utočia všetky tanky, ktoré sú vždy živé nepriateľské body. Si to pozeráme, tak som zveravý na tú IS-8, ktorá je ček. Som zveravý dnes kúkať na tú IS-8 a som zveravý, čo spraví Čechovia a Slováci spracujem výborní hráči, keď sa to proste naučia, ale Poláci prakticky nevedia hrať takou niečo. Tak, máme tu E50, zase nič je stopová. Ešte má vežu Panther 2 a dielo z Panther 2 sa mi zdá. Môžete sa teda kúknúť, tak to vypadá E50. Vyjde spodok E75, lenže rýchlejší, porovnajte si to spodok tento, je ten istý. Vidíte,
E50 má za sebou nepriateľskú AMX 1370. Tak, teraz to asi prehrám. No neviem, kam strieľal toho počíta, počul strieľal proste do veže, alebo počul strieľal tam. Môže strieľal proste do vchodku, tam prestrelí, tam 100% šancu, že prestrelí. Ale nie, on to bude hrávať do veže. Nič už nemáme, že skôr punky. A ešte počím trafu do tohoto. Našli bezpečky. No, musím našli ho zakončiť sa prehral. Strašne zlo prehral, viem, čo mi proste nechali, aby sa nepriatelia prebojovali cez tú druhú stranu a vyhrali teda túto bitvu. Dávajte si pozor na to, keď proste ide veľa hráčov na jednu stranu, tak vychoďte radšej na tú druhú stranu, lebo prehráte to. Pochuta za poschodených spojencov. Pochuta za 4219, ale že som mu strelil tam, si sa prosím tam narval. A to by bolo pre dneskajšie video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, zanechajte like, ak nie, tak dajte dislike, poteším ma pozitívny komentár a samozrejme odber. Takže zatiaľ sa čaute a vidím sa pri ďalšom videu.